Sme v parku v Stakčine, kde stoja dve krásne drevené sochy. Je to muž a žena v tradičnom ľudovom kroji. A je to kroj zo Stakčinskej doliny, či z Ulickej, či z jakej? Zo Stakčina je to kroj. A pred nami je majster, ktorý tieto sochy vyrezal. A voláte sa? Miroslav Gaľo, pochádza z Uliča. Toto je jeho hobby, pracoval predtým aj teda vlastne v lese. Áno. Ako lesný robotník, čiže vy sa dotýkate dreva aj v robote, aj vo voľnom čase? Už nerobím v lese. Už nie? Už nie. A jaká to je robota v lese? Pekná. Hej? Pekná, ale ťažká. No a pri Uliči máte lesy krásne, ale aj nebezpečná, či nie? To patrí k tomu, to je normálne. Ako ste sa vy dostali ku vyrezávaniu tých drevených svoch? Vďaka pánovi starostovi z Uliča. Jankovi Holinkovi. Pozdravujeme. Takže on motivuje veľa ľudí k rôznym činnostiam. Čiže koľko ste mali rokov, keď ste sa tomu začali venovať? Asi 4 roky dozadu. Vážne iba? A ako ste prišli na to, že to zvládnete, že máte talent? Pán starosta hovoril, tam nám spadol jeden strom na Uliču a hovoril, aby som dačo z toho skúšal vyrezať, lebo škoda dreva, aby pošlo na nivoč. No? To je také jednoduché, dajaké kreslo. Tak do dneska sa to ťaha. Fakt, ale tam máte viacerých majstrov. Viem, že tam máte majstra, čo urobil aj kostolíky, ale aj z dreva, to auto. To auto urobil, áno, pán Hančín. Hej, čiže vy tam ste takí všetci do dreva. Kostolíky pán Čokina urobil drevené, tie miniatúry. No a budete vy teraz ten tretí, čo robí postavy ľudí. Po Uliču som podával nejaké sošky po dedine. A táto žena v tom tradičnom kroji je vyrezaná, si mi povedali, že z lipového dreva. Áno, aj toto, aj toto. Aj to. A rastú v Ulickej doline lipy? Sú tam v parku pri kostole jedna lipa bola taká, čo sa zrezala. Pri škole sa zrezala lipa taká veľká, čo To boli tam... staré, nie tie grovské. Pri dome rastlo. Duby tam sú. Tak po lese ani neviem, lebo ja pochádzam z druhej dediny, ja som sa tam prisťahoval. Aha. Takže tam ani tak neviem, či sú lipy. A vaše obľúbené drevo, do ktorého sa vám dobre vyrezáva? Do lipy sa najlepšie robí, ale Žemeka, hej? ja rád robím do duba, pretože dub samo sebe dlho vydrží. Drevo ako drevo samotné vydrží dlho. Sme tu v Stakčine, kde sa vlastne stretávajú ľudia zo Stakčinskej doliny, ale aj z Ulickej, Ublianskej, proste celý Snícky okres je tu. A myslíte si, že majú ľudové remeslá nejakú tradíciu ešte do budúcnosti v tejto lokalite? Veľa ľudí ešte ovláda tie staré remesla, ale úplne tá mladšia generácia to už do toho nechce veľmi ísť. To je ťažká manuálna robota, tie remeslá. A už málo kto tak ovláda, jak naši dedovia. Aj vlastne oni teraz tí mladí odchádzajú do sveta odtiaľ, každý chce. A keď sa vás opýtam, vy ste kvôli čomu zostali vlastne žiť v Ulickej doline? Ja som sa presťahoval z Ruskej Volove do Uliča, tam som si kúpil domček s manželkou. Tam si pomaličky žijeme. Čiže pre našich divákov Ruská Volova to je zase Ublianská dolina. Oni to majú trošku cez les, ale bez cesty. Cez les je to 13 km. Áno, a okolo Stariny krát 4 krát. No tam 45 km. No, presne, takže je to veľká vzdialenosť. A ako sa vám tam žije ako mladému človeku? Ako sa žije rodine v Ulickej doline? Tak pokiaľ ešte človek má akú takú robotu, že sa nepozerá, že čo do úst, tak môže byť. Nemôžeme to tak zase brať tak ťažko, že umieráme, alebo neviem jak. Robota je základ, tak? No, pokiaľ zdravie ešte slúži, tak pomaličky. Z dňa na deň ideme ďalej, tak jak. A máte nejaké také obľúbené rusnácké moto, alebo nejaké porekadlo, príslovie, ktorým sa riadite? To tak na rýchlovku neznám povieť. Dobrý. Tak ďakujeme veľmi pekne. Veselo do života, hotové. Žete, pity, milovaté. No, jedno s druhým. Dobrý, ďakujeme.